Keď sa mesto v roku 1996 pustilo do obnovy hlavnej ulice, objavili na jej južnom konci stavebné zvyšky dávno zabudnutej mestskej brány. Nález bol natoľko zaujímavý, že viedol k rozsiahlemu archeologickému výskumu, ktorý odkryl nečakane zložitú a bohatú fortifikačnú architektúru. Tá na tomto jedinom mieste reprezentovala takmer všetky fázy niekoľkostoročného budovania mestského opevnenia. Medzi výsady kráľovských miest patrilo i povolenie vybudovať si obranné hradby. Košickí mešťania tak urobili ešte v čase panovania Arpádovskej dynastie pred rokom 1290. Vtedy vznikla aj najstaršia väža dolnej mestskej brány, ktorá mala takmer dokonalý štvorcový pôdorys. Predpokladá sa, že mala 3 nadzemné podlažia. Masívne múry boli na čele väže hrubé až 2 metre. Bránový otvor sa uzatváral dvojkrídlovými vrátami, pred nimi sa spúšťala mreža, po ktorej sa našla v murive drážka. Šťastnou náhodou sa zachovali aj pôvodné kamenné čapy vrát. Ich poloha zároveň ukazuje, okoľko sa od doby výstavby tejto veže dvihol terén mesta. Stredoveké Košice rástli a bohatli z remesiel a diaľkového obchodu. Tento rast sa prejavil aj na opevnení mesta, ktoré dôkladne a moderne prestavali v časoch panovania cisára Žigmunda Luxemburského. V areáli dolnej mestskej brány sa z tohto obdobia zachovali pozostatky veže, ktorú pristavili k staršej Arpádovskej. Nová väža mala obdĺžnikový pôdorys. V jej podzemí viedol predĺžený kanál, ktorým vytekal Čermeľský potok von z mesta. Pri jeho vývode sa zachovali gotické pätky oblúka brány. Archeologický výskum odhalil pod Luxemburskou väžou viacero mostných konštrukcií z rozličných období. Najstarší drevený most, viditeľný pod úrovňou dna priekopy, pochádza pravdepodobne z čias Arpádovského opevnenia. 5 obdĺžníkových útvarov sú zvyšky nosného piliera z čias luxemburskej etapy výstavby opevnenia. Podstatou luxemburskej prestavby bolo vybudovanie nového, tenšieho kamenného múru, ktorý bol predsadený pred Arpádovský. Tým vznikol okolo Košíc dvojitý pás hradieb. Zrekonštruovanú časť tohto opevnenia je dodnes vidieť na Hradbovej ulici. Luxemburské hradby doplnil český kapitán Ján Iskra výstavbou barbakanov. Jedným z nich je známa Katova bašta. Ďalšia takáto pevnôstka kruhovitého pôdorysu chránila dolnú bránu. Barbakan dolnej brány mal múry silné až 7 metrov. Za kráľovania Mateja Korvína v rokoch 1460 až 70 ku Košickej dolnej bráne pribudovali nové objekty veže a tzv. Kolískového padacieho mosta, ktoré boli odkryté pri vykopávkach. Architektúra týchto objektov bola na svoju dobu veľmi pokroková. Predpokladá sa preto, že v Košiciach v tom čase pôsobili pri úpravách opevnenia talianski majstri, ktorých kráľ povolal do Úhorska. Vonkajšie mestské hradby s charakteristickými rondelovými baštami z čias Mateja Korvína sa zachovali na viacerých miestach východného obvodu mesta. V priestore dolnej brány je najvýznamnejšou pamiatkou na toto obdobie nikdy nedokončený klenutý most vedúci cez vodnú priekopu. Korvínovský most mal mať 4 mostné polia a 5 pilierov na každej strane.
Západnú bočnicu dokončili úplne, no východná sa už nedočkala dostavby podľa pôvodného plánu. V tom čase vybudovali aj zložitý systém vyvádzania vôd mestského potoka ponad vodnú priekopu a postavili špeciálnu murovanú kloaku pod telesom Barbakanu. Potok pravdepodobne technicky využívali na pohon nám neznámych vodných zariadení kdesi mimo hradieb. V 16. storočí obsadili značnú časť Uhorska Turci a Košice sa z nutnosti stali mestom, pevnosťou a sídlom vojenského obranného obvodu hornouhorského kapitanátu. V roku 1566 začal kapitán Lazar Švendy prebudovávať mestské hradby podľa najmodernejšieho bastionového systému. Bastión je časť opevnenia vystupujúca z ochrannej hrádze pevnosti v tvare päťuholníka. Dodnes sa zachovali dva z vtedy vybudovaných bastiónov. Táto prestavba trvala nepretržite až do konca 17. storočia. Posledné úpravy na košickom opevnení sa realizovali začiatkom 18. storočia za povstania Františka II. Rákociho. Opevnenie v oblasti Dolnej brány prešlo od 13. storočia zložitým vývojom a má viacero stavebne odlišných etáp. Najstaršiu, tzv. Arpádovskú, charakterizuje výstavba prvej masívnej veže. Počas luxemburskej etapy vybudovali druhý pás hradieb, kvôli ktorému museli postaviť i novú väžu brány. A v korvínovských časoch pribudol krásny klenutý most ponad vodnú priekopu. Na svoje zmrtvých vstanie čakali pozostatky opevnení Dolnej brány pod zemou celých 169 rokov. Areál tejto najznámejšej z 5 košických mestských brán je dnes sprístupnený v unikátnom podzemnom múzeu. Možno tu obdivovať zrekonštruovanú časť brány, pôvodných múrov mestských hradieb, Barbakanu i klenutého mosta. Na rôznych miestach v centre sa zachovalo na povrchu ešte ďalších 26 fragmentov hradieb, ktoré po dlhé stáročia chránili mesto pred útočníkmi. Znovu objavené mestské hradby pomohli osvetliť niektoré menej známe detaily zo starších dejín Košíc a dnes sú národnou kultúrnou pamiatkou.